Tak ja vás všetkých zdravím. Moje meno je Jan Opavský a robím Shockworks a poviem vám dnes niečo o tom, ako udržať kód pod kontrolou. Väčšinou, keď sa pracuje na projektoch, ktoré potom rastú a sú stále väčšie, tak ten kód začne byť veľký, je ho veľa a je problém ho spravovať. A to sme riešili aj my v Shockworks a poviem vám niečo o tom, ako sme to nakoniec vyriešili a ako to plánujeme riešiť do budúcna. Prejdeme si postupne, ako to riešime v rámci HTML, štýlov, JavaScriptov a nakoniec je tam ešte posledná časť o tom, čo všetko sa ešte môže stať, pokiaľ budete držať ten vlastný kód pod kontrolou a bude v poriadku, ale začnete používať nejaký kód, ktorý je cudzí alebo nejaké knižnice zvonku. Takže začneme tým najjednoduchším HTML. Tam toho nie je veľa v rámci tých všeobecných vecí, ale o čo sa snažíme a čo sa nám veľmi osvedčilo je dodržiavať poradie atribútov. Je to dobré hlavne kvôli tomu, že človek veľmi rýchlo nájde všetky veci v tom kóde a to poradie máme určené vlastne podľa toho, čo používame najčastejšie. Najčastejšie sa používajú triedy a tie ostatné veci tam na tom poradí až tak leží, pretože tie atribúty sa používajú zriedka. Jedna zásada, ktorej sa naozaj snažíme držať, je nepoužívať inline CSS. Jedinou výnimkou sú možnosť nejaké e-maily, pretože tam sa používajú stále tak dosť komplikovane. Niektoré tie e-mailové klienty ich odstraňujú, takže tam sa tomu inline CSS možno nevyhnete, ale inde sa mu treba vyhnúť. Druhá vec, ktorú sme veľmi dlho riešili, boli JavaScripty. Problém s JavaScriptmi je ten, že používať ich v HTML v skriptagoch vôbec nie je priehľadné a ani to nepomáha výkonu toho webu. Tak sme sa rozhodli všetky tie JavaScripty zobrať a dať ich do zvláštneho súboru a nedržať vôbec žiadny JavaScript vnútri v HTML. Problém prišiel neskôr, pretože tých JavaScriptov bolo strašne veľa a pokiaľ nepoužívate nejaký framework alebo niečo podobné, tak vás nič nenúti k tomu, aby ste si držali nejakú organizáciu v týchto súboroch. Preto sme sa rozhodli, že to začneme naozaj riešiť. Pozreli sme sa na to, rozdelili sme to do viacerých súborov a nakoniec sa tie súbory iba konketujú a môžu sa načítať jedným requestom do toho webu. Ale takto máme prehľad o tom, kde je všetko. Stylesheets. Stylesheets bola asi najzložitejšia časť toho, ako zorganizovať ten kód. Zistili sme, že stylesheets máme veľakrát zbytočne veľké, že sú neprehľadné a že sa ťažko udržiavajú. Prvá vec, ktorú sme zistili, bola, že používame veľa silných selektorov a používame veľmi veľa tried vnútri v stylesheetoch. Toto je vec, ktorá príde s tým, ako človek používa preprocesory, pretože oni veľmi uľahčujú také tie veci, že človek si spraví nejakú triedu, nech si narobí štýly a potom tú triedu použije na nejakú inú triedu, keď píše ten štýl. Lenže presne tento prístup spôsobuje to, že sa generuje zbytočne dlhý ten kód. Tu sme porovnali tie kódy do pixloch. Pretože sme si povedali, že kilobajty sú dosť taká bežná vec. A ide o dva kódy, ukážem vám za chvíľu ukážku a rozdiel je iba v tom, že pri jednom kóde sme si tie triedy zadefinovali a používali sme ich vnútri v CSS, alebo teda v preprocesore, to sú už vygenerované CSS-ka, a pri tom druhom sme sa snažili tie triedy aplikovať vždy, keď sa to dalo na jednotlivé HTML tagy. Ten HTML súbor síce ostáva potom trochu menej prehľadný, ale na druhej strane to naozaj šetrí kód. Takže to otvorím. Pripravili sme si veľmi fancy gradient.
Gradient a Flexbox práve preto, že tieto veci dosť často potrebujú prefixy a prefixy sú jedna z vecí, ktoré spôsobujú naozaj veľa kódu, generujú v tých CSS-kách. A toto je ten prvý prístup, kde sme si proste vytvorili triedy a tie triedy sme postupne aplikovali na jednotlivé veci. Ten kód je krásny, čitateľný, ale generuje to zbytočne veľa CSS-ka. Ten druhý prístup je takýto. Ten rozdiel tam vidieť v tom HTML, kde sú tie triedy Flex, Parent a Center a Box použité priamo na tých elementoch a ten výsledok ste videli. Je to možno nie až tak badateľné na takýchto dvoch súboroch, ale zistili sme, že keď sa toto aplikuje na celý jeden projekt, tak tie výsledné CSS-ka sú naozaj oveľa, oveľa menšie. Dokonca niekedy nám to kleslo aj na 70%. A hlavne sú prehľadné. Ďalšia vec sú selektory. Selektory dokážu ten kód spraviť naozaj ťažko spravovateľným, pokiaľ sú silné, človek sa nevie dohľadať toho, čo má zmeniť, aby zmenil to, čo naozaj chce. Používanie je important. Je asi najväčšie zlo a je to naozaj zlo, pokiaľ používate niečo externé, napríklad veci ako Bootstrap, často používajú important a potom sami neviete použiť svoj vlastný štýl. A posledná vec, ktorú sme riešili, boli media queries. Media queries sú problém v rámci prehľadnosti kódu a najviac sa nám zatiaľ osvedčilo používať to priamo pri elemente, ku ktorému patrí to media query. A nakoniec, aby v tom bol naozaj poriadok, tak sme si zaviedli nejaké konvencie z toho, čo používame my. Tak vám môžem poradiť BM, alebo používame CamelCase na to, aby sme mohli zapisovať aj dlhšie názvy vecí, do ktorých sa zmestí naozaj to, čo tá vec je a čo to znamená, ale je to stále prehľadné, človek si na to zvykne. Znamená Block Element Modifier a je to spôsob pomenovávania tried tým, že každý ten element má vo svojom názve triedy aj to, pod aký blok patrí, čo je ten element zač, a plus sa tam ešte zapíše nejaká zmena toho elementu, nejaký stav. Naozaj to pomáha, tie selektory sú krátke, pretože k elementom, ktoré sú zanorené v HTML veľmi hlboko v niečom väčšom, tak sa dokážete dostať jedným selektorom alebo maximálne dvoma. A aby toho nebolo málo, tak sme si ešte určili poradie vlastností v stylesheetoch a to poradie umožňuje písať tie stylesheety naozaj rýchlejšie, dohľadať v nich veci a vlastne to poradie, našli sme o tom strašne veľa informácií a asi je to nakoniec jedno, toto je také logické poradie, ktoré nám vyšlo z toho, čo používame najčastejšie. Organizácia CSS je dosť dôležitá. Keď splníte všetky tieto veci, tak nakoniec prídete k tomu, že ešte stále môžete mať tie zdrojové súbory dosť veľké a preto sme začali rozdeľovať súbory na malé časti. A kvôli tomu, že sme to rozdelili všetko na malé časti, tak sme sa dostali do problému, že sme zrazu mali strašné množstvo adresárov, strašné množstvo súborov a zase sme nevedeli, kde čo. A to, ako riešiť toto, to vám poviem za chvíľu. A poviem vám to v tejto poslednej časti, čo bol asi najzložitejší problém, ktorý sme riešili. Keď sme si už vyriešili všetko ohľadom našeho kódu a bol krásne čistý, tak sme zistili, že tam stále niektoré veci robia problémy. A tie problémy sú väčšinou práve z externých vecí. Externé knižnice môžu byť veľké, je v nich zbytočný kód, ktorý vôbec nepotrebujete často.
Používame Bootstrap, takže sme sa najskôr pozreli na ten Bootstrap, ktorý je pomerne veľký sám o sebe. Zistili sme, že 80% vecí z Bootstrapu môžeme kľudne vyhádzať a stále funguje presne tak, ako my potrebujeme, aby fungoval. Je tam iba tých zopár vecí. Teraz najnovšie pracujeme na tom, aby sme zmenšili na minimum jQuery. Napríklad jQuery UI už samo dáva možnosť na stránke generovať si JavaScript iba ten, ktorý potrebujete. Ďalšou vecou sú obrázky, fonty, ikonky. To je vec, ktorej je vždy strašne veľa a veľmi pomáha používať sprite sheety, ikony dávať do ikon fontov, je to pekné, responsívne a všetko je to nakoniec na jednom mieste, ale ako sa to používa v tom kóde. Pri fontoch sme experimentovali s Base64. Môj osobný názor je, netreba s tým ani experimentovať, nehodí sa to do tých CSS vôbec. Strašne veľké sú tie súbory nakoniec. Možno ak je to nejaký malý font, a je iba jeden, tak to môže pomôcť, ale pokiaľ používate naozaj viac ako jeden font, tak je toho zbytočne veľa. A navyše je tam jeden taký škaredý, dlhý riadok a nikto tomu nerozumie. A nakoniec mi z toho ešte padal editor, pretože nezvládal veľké súbory. Tak a teraz sa vlastne dostávame k tomu veľkému množstvu kódu adresárov. A čo vlastne spraviť preto, aby sa ten kód dal ľahšie testovať a dali sa v ňom dohľadať jednotlivé tie časti? Dev zo zásady neminifikovať. Prišli sme na to, prečo má každý vo svojich knižniciach na začiatku súborov tie pekné veľké komentáre. Keď konkrétneme všetky tie súbory, tak podľa tých komentárov dokážeme dohľadať, ktorý súbor je kde. A nakoniec ešte používame source mapy. Tie source mapy držia správu toho, v ktorom súbore sa nachádza ktorá časť kódu v tom výslednom konkete. Takže nakoniec to v DevTools vyzerá takto. Bez tých source map tam budete mať proste obrovské čísla riadkov v tom výslednom konkete, ale tie source mapy vám práve rozdelia ten jednotlivý konket na tie súbory, takže sa k nemu hocikedy dostanete. A dokonca to funguje ešte aj na preklik a ten browser si drží tie pôvodné súbory ešte neskompilované do CSS-ka. Takže veľakrát ani nemusí človek chodiť naspäť do editoru alebo to hľadať v adresároch, ale on sa preklikne a nájde, čo hľadá. A posledná vec, posledná zásada, ktorú je dobre dodržať, je priebežne kontrolovať výstupy všetkých automatov. Všetky konkety, minifikácie a napríklad sprite sheety a podobné veci, všetko kontrolujeme priebežne, zaberie to minútu, dve, ale nakoniec má človek celý čas istotu, že vie, čo nakoniec z toho projektu bude. Ja vám ďakujem za pozornosť.